takže čaute, tu je Plump a vítam vás pri mojom ďalšom let's play. Dneska to je asi nejaké 4. video. Dneska to bude, ako ste mohli vidieť v intre, z Minecraft Launcher. Tento Minecraft Launcher má to veľa modov v sebe. Nejakých, počkajte, 72 modov a my sa môžeme vrhnúť do toho. Takže náš svet sa bude volať Plumbito. Nič iné ma nenapadlo zatiaľ. Dobre. A sú tam mody napríklad Too Many Items alebo takéto. Konečne som dostal svoju bedňu, akože svoj počítač, takže preto budeme zase natáčať na tomto počítači. Konečne som sa na to natešil. Jo. A trochu si to stíšim. Dobre. No, zase som v strome. Zabijeme si nejaké prasátka. Ups. Poď sem, prasa. Prasa, poď sem, prasa, poď sem, prasa, poď sem, poď sem, zabijem ťa. Dobre, mám mesičko. No, tak sa mi to páči. Skačeme si nejaké dreva. Toto video, niektoré videá nebudem dávať skôr, lebo na tejto bedni, ako môžete vidieť, dole vpravo na internete nemám internet. To je ten najväčší problém. Tieto 2 dní je sobota. V pondelok idem stanovať s otcom a s otcovými kamarátmi, takže to bude asi, v pondelok to bude už asi hotové, takže už vtedy budem môcť dávať nejaké videá na YouTube. Toto video bude skôr na YouTube, lebo to budem dávať cez notebook, takže to bude lepšie. A neviem prečo, ale ak mi viete poradiť, tak nejdu mi prehrať vlastné videá, proste ja to otvorím a oni mi nejdu prehrať. Tak ak niekto vie, tak nech mi prosím vás poradí. No, takže tak. Počkajte, chcem sa kúknúť, koľko nám to ide FPS. FPS nám to ide, kde to je? 25? Fú, toto není veľa. To preto, lebo nemám internet, to bude tým. F1, F2, F5. No, preto, lebo nemám internet, tak mi nejde ani skin. No, nevadí. Stiahol som si aj Payday cez The Pirate Bay, takže aj to budem natáčať, takže tak. Mám aj demo verziu, ktorá je na Steame zadarmo, tak aj tu mám, aj to si môžeme zahrať. Mám aj Bioshock, to budem 100% točiť, aj Assassin's Creed 4. Bože, ja už sa tak teším. Teraz som dlhšiu dobu nenatáčal, lebo som sa aj dosť bál, ale už ma to prešlo, už som sa unáhlil. A tu je ropa. Takže máme. Aj som sa trochu bál, ale už je to v pohode. A hlavne kvôli tomu počítaču som to netočil, lebo to bez počítača by to bolo asi dosť na hovno. Iba na notebooku, kde by mi to sekalo jak svinia a
cez Camtasia Studio mi to ide úplne dobre a našťastie to môžem ešte aj strihať cez to. Fakt je to, tá Camtasia je fakt veľmi dobrá vec. Radím vám si to stiahnuť. Alebo si to kúpiť, ja to mám kúpené. Tak. Fú. Počkajte, nastavíme si... Tak nič. Som si chcel nastaviť inú textúru. No, nevadí. Asi si dole postavím... Alebo kde si postavím dom? Asi si tunak postavím dom. Ja viem, že to asi není moc dobré, ale tak... Kde inde by som si ho mal postaviť. A tunak mám hneď aj túto baňu, kde môžem zísť po vode. Či ne? Však tunak je jeden kúsok vody. Mám založenú aj svoju facebookovú stránku, takže ak chcete, tak sa na ňu lajknite a budem na ňu dávať častejšie tie jak dáva Selassie napríklad, alebo Asimister, furt ďalšie komenty. A počul som, že vraj Selassie končí s natáčaním, tak to vteda fakt není dobré, bo kvôli nemu som ja začal natáčať. Teda, no hej, kvôli nemu. Fakt, lebo videl som, že jak on natáča, tak som to chcel skúsiť aj ja. A fakt by nebolo dobre, kebyže skončí s tým natáčaním. Fuck you. To čo je? Dobre. Tunak si to asi vykopem, ale to až na ďalší diel. V ďalšom dieli, lebo teraz to už asi nestihnem. No, stihol by som to vykopať, ale nebudem to teraz kopať. No, takže vykraftíme si drevko. Toto dáme dole. Aj toto by sme mohli dať dole. No ale jak vidím, tak už sa nám začína noc, takže mali by sme si švihnúť. Takto to spravím, aby som tu mal väčší priestor a potom to vykopem. Čiže tunak to pôjde takto. Tunak takto. A teraz toto všetko pospájam. Tak. Trošku malé, tak ale čo sa dá robiť, keď už poradne máme noc a fú, tam dole pôjdeme, určite tam pôjdeme. Toto vykopem. Tam dole už sa teším. Takto. Ešte skúsime, že čo je dole. Nič. Dobre. Pohodička. Toto ešte dáme dole, aby sme, keby náhodou, že budeme potrebovať skákať proti skeletónom, tak to dáme dole. Sem pridáme jedno dříví. To dáme dole. Toto dáme dole, ne som Čech. Tak. Minecraft neviem, či budem tak často točiť.
radšej nejaké iné hry, Rust alebo Days alebo také. Takže, aby ste si nemysleli, že budem furt iba Minecraft točiť. Budem točiť, jasné, že aj Minecraft, ale nebudem ho točiť každú chvíľu, že hneď. Takže tak. A teraz potrebujeme sekírku. Fú, dámy a páni, teraz ste mohli vidieť ten môj reflex. Kurva. Ty kokos, jak som sa zlakol, skoro som sa posral. Jeden môj spolužiak, čo mi vyprával, tak on hráva Minecraft a on sa bojí zombíkov. Prosím vás, to je logika prváka. Kto sa bojí zombíka z Minecraftu? Tak útulné to tu je, miesto tu tiež je, takže máme to svoj domček a hneď pod nami je baňa. Fú, toto čo je za dvere? Čo sú tu za dvere? Ja som to ešte v živote nevidel. To sú normálne dvere. OK, mali by sme si vyrobiť nejaké torče. Keby som mal aspoň na drevo. Aspoň na pec, kebyže mám. No to bude stačiť. Na pec. Takže pec máme. Pec položíme. Vypálime. Počkaj, tak. Ne, jak to bolo? Jak to bolo? Ne, nebolo to takto. To piče, neviem jak to bolo. Nevadí, aspoň si spravíme žrádlo. Chcem si spraviť aj, že volá sa to, že triedička. Tunak to je. A je to tak strašne ľahká vec, že to dokáže aj 4-ročné decko. Možno, že to nedokážem, lebo ja nemám 4 roky. Možno, že to nebude až tak ľahké, ale myslím, že to je ľahké. Potrebujeme na to... kde to je? Potrebujeme, kde to je? Čo som kokot? Toto potrebujeme. Toto. A potom potrebujeme už iba normálnu čestku. To je všetko, čo potrebujeme. Aj dirt sa nedá. To sa nedá. Neviem, ja to proste chcem na niečo... Čo? No Doriti, ja sa len bojím, že sa mi tu spavnú títo zomboši. Asi by sme si mali spraviť posteľ. A tu si asi nespravím teraz. Za prvé nemám drevo už. A tu mám. Počkajte. Tak viete čo, keď bude deň, tak ja sa vám ozvem a hneď sme tu. Takže zatiaľ čaute. Hej, takže sme späť a hneď pri našom dome sa zjavil
takýto zasran. Drž piču. Drž piču. Drž hubu. Nezajímaš nikoho. Zdochni. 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 On nezdochne. Neverím. On zdochol. No dobré. Takže musíme si počkať, kým začne deň. Fakt už by som chcel, aby začal ten zasraný deň. No a takto. Jaj. Jaj bože. No, viete čo? Stopnem to a potom sa s vami ešte zase stretnem. Hej, takže čaute. Takže čaute, tu je Plump a sme späť pri našom videu. Už sa nám za chvíľku vyjasní, už nám začína deň a už to tu za chvíľku bude. Takže idem si nastrúhať ďalšie drevo a tu ak kúkam, tak podľa vás asi nezídem. Dobre, to je jedno. Veci som si nehal, nastavil som si waypoint a ideme sa pozrieť, no ideme si nastrúhať drevo. Takže máme dříví, kopem dříví, kopu dříví, kopu dříví, dříví. Ináč môj mail bude v popise, takže ak budete chcieť mi niečo napísať, tak veľmi rád vám na to odpíšem. Na ďalšie video sa pokúsim urobiť aj face, akože face, tak jak má asi Mister, alebo tento Selassie. A gogo. Ale ak nechcete, tak je to jedno. A vy ste ma ešte v živote nevideli, takže to máte jedno. A len pre informáciu, v auguste 24. mám narodeniny. A narodil som sa v roku 2001. Aby ste vedeli, hej. Takže ideme si spraviť bumerang. Spravili sme si 2 bumerangy. Tak, a teraz vám ukážem jednu halus. Kde si zombie, nie sú tu, nevadí. Ukážem vám to, na čom vám to ukážem? Nemám vám to na čom ukázať, takže to je jedno. No proste, vy keď hodíte ten bumerang, tak on sa vám vráti. Počkajte. Vidíte, letí a vráti sa mi naspäť. Zase hodím do diaľky väčšej, zase sa mi vráti. A skúsime do výšky, ten už sa mi asi nevráti. Dobre. Teraz sa skúsime posunúť. Aj tak sa na to. Tak skúsime ísť, že hop. A... Dobre, to je jedno. Trošku sme sa pohrali, ale ideme už fakt hrať.
takže rozmýšľam, že ideme asi dole. Ne, že rozmýšľam, ja idem dole. Neviem jak. Wow. No, tu máme hneď do pytla. Tak to som poznal. Ach jaj. Nevadí. Žijem sem zbytočne. Nejdem. Môžem ísť dole. Ale aj tak sa musím vrátiť hore, lebo som si zabudol žrádlo. Aj boha, ja som kokot. Tedy takto si vykopáme. Tunak ideme hore. Tu máme hnedomček. Au. Tak. Toto, čo som spravil, bo ja som taký jebnutý. Jedno potrebujem. To si fakt do mňa... Ne, potrebujem. Tak, to stačí. Tak. Máme. Dohore, takže toto vrátime naspäť. Ale zoberiem si aj tento. A zoberiem si pre istotu. A zoberiem si pre istotu aj ten druhý, keby náhodou, už náhodou fakt. A náhodou je dosť často náhodou u mňa. Náhodou je dosť často určite u mňa. Tak, vykopeme si pekne meď. Moja facebooková stránka tiež bude v popise videa. Máme už meď, všetko. A idem si nazbierať trochu tohto. To som tak vedel. Joj bože. Vidíte, že nehackujem, že nelutujem si vlastný too many items. Ježiš, to čo som povedal, že nelutujem vlastný too many. No, vidíte, že proste nečitujem, že robím to naozaj takto. Každý, kto natáča Minecraft, vie, že počujem Endermana. Železo. Počujem ho, jak sa portuje. Tam bude niekde. Či... A jasné, že
budem točiť aj Battlefield 4. Ne. Ja to za chvíľku vypadnem. Boha, ja sa bojím. Nenášam tieto zvuky. Takže pozriem sa, že koľko natáčame. Bude toto iba polhodinkové videoko, nebude to dlhé, takže tak. Kurva. Ne. Nechcem zomrieť, ja som ešte moc mladý. Viete čo? Vykopem poslednú meď a idem hore. Ne. Mami. Ja sa bojím. Tunak vidíme horčo. Ne! Ne! Da fuck? Akafuka? No funde, Luka. Akafuka, funde, Luka. Ja som tomu furt nepochopil, že akafuka, aká diera, no funde, Luka. Zober to. The bug. No. Fú, dobre, takže už sa ideme vrátiť. Ja tam skočím, ja tam naozaj skočím. Ne! Ja zdochnem. Nemám žrádlo. Nemám kamene, nemám sa jak dostať domov a som v ríti. Viete čo, ja to urobím takto. Spravím si schodíky hore. Takéto točené. Poďme hore.
Ešte tu máme aj želiesko, tu na nás čakalo. Viete čo, ja nebudem riskovať. Lebo... Doma. Konečne doma. Teraz pekne nažerem, aby som nezdochol. Z teba urobím torče. No, takže viete čo, za chvíľku bude koniec tohto videjka. Dúfam, že sa vám tento diel páčil, zanechajte like, koment alebo odber a v ďalšom dieli budeme pokračovať. Takže čaute.